Vítajte späť pri filmových rekapituláciách. Dnes vám ukážem postapokalyptický zombie film z roku 2016 s názvom Dievča so všetkými darmi. Melanie leží v posteli, keď sa rozsvietia svetlá v jej cele. Vstane a do jej cely vstúpia dvaja vojaci, ktorých šťastne pozdraví. Ale jediné, o čo sa starajú, je upevniť ju na invalidný vozík. Vyvezujú na chodbu a postavia ju do radu s inými deťmi. Melanie a ostatné deti sú umiestnené do tried podľa čísel. Melanie žiada učiteľku, slečnu Justinovu, aby im porozprávala príbeh a navrhuje, aby im prečítala mýtus. Po vyučovaní Melanie odvezú dvaja vojaci do cely a neskôr jej príde večera, ktorá je tanier plný červov. Ďalší deň príde za ňou doktor Caldwell, ktorý jej dá ďalšiu logickú hádanku, pretože tú, čo jej dal, minule už vyriešila. A následne sa jej spýta, nech mu povie náhodne číslo. A ona povie 13. Neskôr ju vojaci vyzdvihnú a ostatné deti opäť idú do školy. Keďže Melanie prevážajú okolo očíslovaných cél, vidí, že číslo 13 nebolo otvorené a keď sa dostaví do triedy, všimne si, že rovnaké číslo ostáva prázdne. Učiteľka sa rozhodne, že im dá prácu na písanie. Majú napísať príbeh, no len Melanie začne písať. Takže keď sa učiteľ opýta, aby to niekto prečítal nahlas, čo napísali, rýchlo zdvihne ruku, zobrazí sa ako záchranca a hrdina vo svojom písaní. Učiteľka je zahltená príbehom a prejde k Melanie, ktorá sa jej chce dotknúť. Náhle seržant Parky vtrhli do triedy a kričia, že dotýkať sa detí je zakázané. Chce Justinovi pripomenúť, prečo je to tak. Tak podíde k jednému z detí a vyhrnie si rukáv, priblíži k nemu ruku. Dieťa si ho oňuchá a vytiahne čelusť, aby ho uhryzlo. Ostatné deti napodobňujú rovnaké správanie po tom, čo triedny seržant Parks vojde do cely Melanie, zatiaľ čo sa ostatní chystajú vyzliecť jej zábrany. Dievča si ho znepriatelí, takže ju nechá pripútanú na stoličke v tú istú noc. Justino ide za Melanie a keď si uvedomí, že ju nechali tak, vojde do cely a začne si dávať dole zábrany. Dievča pričuchne k učiteľkynej vôni a začne sa otáčať ako ostatné deti, než sa Melanie úplne otočí, povie učiteľke, aby i hneď odišla. Neskôr v noci doktor Caldwell príde ju znova navštíviť. Porozprávajú sa a ona požiada dievča o ďalšie číslo. Melanie odpovie číslom 4, čo je rovnaké číslo ako jej vlastná cela. Nasledujúce ráno príde seržant Parks, zoberie ju z cely a vyvedie vonku, pretože vonku vojaci strieľajú po nemrtvých. Vojakov vidno bežať a strieľať smerom k plotu. Melanie je zmetená pohľadom. Parks ju odvezie do laboratória, kde ju už čaká doktor Caldwell. Pýta sa dievčaťa na Schrödingerovú mačku. Ale keď nedostane odpoveď, ktorú chce, vysvetlí, že mačka v krabici je živá aj mŕtva, rovnako ako Melanie. Druhý doktor jej vpichne sedatívum do ruky a okamžite zaklope ju, presunú na dosku a obmedzia ju, ale rýchlo sa zobudí. Justino vbehne dovnútra, aby zastavil doktora v rozrezaní Melanie. Po niekoľkých ďalších sľubných slovách presvedčí učiteľa, aby zložil zbraň a okamžite ju postriekal paprikou, ktorá ju zneschopnila. Takže vojaci ju môžu zatknúť. Vysvetľuje jej, že nielen krája Melanie, ale používajú ako zdroj vakcíny. Justino je odvezený, spustí sa poplach. Caldwell povie druhému lekárovi, aby stiahol okenice. Ale keď to urobí, zombie prerazí sklo a pohryzie jej ruku. Caldwell zombie zabije, ale poreže si vlastnú ruku. Druhý doktor sa začne úplne otáčať, ale ona utečie z laboratória práve včas. Melanie zostane v laboratóriu sama so zombie. Hoci sa jej nedotýka jej dievča, schmatne skalpel a oslobodí sa od zábran. Melanie ide von, aby našla úplný chaos v zložitých zombíkov pobehujúcich okolo útočiacich vojakov, ktorí sa ich pokúšali zostreliť. Zrazu vidí Justina, ako ho zbijú rozúrení vojaci. Beží k ním útoky a uhryzne ich. Nakoniec ich oboch zabije, než upadne do bezvedomia. Justina čaká, kým nájde Melanie vedľa nej, zdvihne ju a dostane do vojenského vozidla. Zombie úplne prevezmú celý komplex, keď vozidlo vidia odchádzať, po ktorom nasleduje zranenie. O niečo neskôr sa zastaví v uprostred ničoho, keď si Parky a Kieran uvedomia,
že Melanie je s nimi vzadu v aute. Justino pustí dievča von, zatiaľ čo Caldwell kričí, že to nie je jej rozhodnutie, aby Melanie utiekla len kúsok od vozidla a prestala jasne vidieť vonku. Po prvý raz ostatní zostávajú pri vozidle a pokúšajú sa vysielať na iné stanovišťa bezvýsledne. Keď im lekár povie, aby získali jej testovaný subjekt, parkuje Kieran a Caldwell. Skontrolujú, či vo vozidle nie sú zásoby, ale nenašli vodu ani jedlo. Použila sa len maska na získanie zombíkov. Seržant vymyslí plán ísť na juh k majáku. Za predpokladu, že všetci v komplexe sú mŕtvi, okrem zombí detí, ktoré nasadili Melanie na sedadlo strelca vozidla, pripútaného a zamaskovaného. A idú k rieke po vodu, keď dorazilo tam niekoľko zombíkov, ktorí ich našli a vyvolali prestrelku s vojakmi. Jeden z vojakov bol v boji pohryznutý, takže Parks chvíľu počká, či sa otočí a keď sa proces začne, zastrelí ho, ako zatvorí dvere vozidla. Uvedomí si, že Justino si so sebou priviezol Melanie, čo ho strašne znervozňuje. Dievča sa pýtalo na zombíkov a Caldwell vysvetľuje, že to boli ľudia infikovaní hubou prenášanou hryzením. A keď ide naštartovať vozidlo, uvedomí si, že je pokazené. A preto musia ísť pešo cez Londýn plný spiacich zombíkov. Skupina kráča pomedzi masu spiacich zombíkov a dáva si pozor, aby ich nezobudili. Náhle sa zastaví v parku, keď sa dostanú do slepej uličky. Zombie matka k ním tlačí detský vozík. Caldwell zastaví kočiar a odhalí dieťa, ktoré matka tlačila. Najprv kričí, zobudí matku zombie a potom aj ostatných zombikov. Našťastie sa im podarí utiecť a schovať sa v zničenej nemocnici. Parkov nájde otvor na ďalšie poschodie a všetci vylezú hore, kde budú oveľa bezpečnejšie a môžu takto prečkať noc. Justino a Kieran idú okamžite na hliadku. Zatiaľ čo Caldwell a Melanie sa držia späť, pretože zostali sami, dievča sa pýta, odkiaľ prišla. Doktor vysvetľuje, že jej a iní ako ona boli nájdení na pôrodnici v nemocnici. Boli to deti matiek, ktoré sa nakazili plesňou, keď boli ešte tehotné. Takže infekcia sa do ich tela dostala cez placentu. Caldwell jej povedal, že boli iné ako ostatné zombie. Schopní myslieť a reagovať takmer ako skutoční ľudia, neskôr sa Justinio vracia. Dáva Melanie nové šaty, ktoré pre ňu našla a ospravedlňuje sa, že v nočnom parku nenašla žiadne jedlo. A Justino sa rozpráva o Melanii a povie jej, že ju dievča miluje. Nasledujúce ráno si všimnú, že pred nemocnicou sa zhromaždilo viac zombíkov. Nemajú cestu von, ale Melanie príde s nápadom. Presvedčí ich, aby ju nechali odlákať zombíkov, keďže na ňu nezaútočia. Ide von a bez problémov prešla okolo zombíkov, zrazu vidí mačku, rozbehne sa za ňou a zje ju. Neskôr vojde do domu a nájde malého psíka. Keď sa vráti, použije ho ako návnadu pre zombie, aby ich všetkých dostali preč z nemocničných parkov. Nasadila si masku a putá späť a pokračujú v ceste cez opustené mesto smerujúce k majáku. Na svojej ceste uvidia niečo zvláštne hubu, vyrastajúcu z tiel zombie. Niečo, o čom si doktorka myslí, že je ďalšou fázou životného cyklu huby, ktorú potom povie Melanie, že v jej prípade huba funguje skôr ako symbiont než parazit. Ako v prípade ostatných, ktorí idú hlbšie do mesta, nájdu obrovskú masu tiel rastúcu do masívnej huby, o ktorej Caldwell predpokladá, že je dôvodom, prečo nie sú na blízku žiadne chodiace zombie, keď je ich dosť. Spoja sa, premenia sa na zrelé štádium huby, ktorá dokáže opeliť väčšie oblasti. Vojdu dnu a začnú všetko prehľadávať. Vyskúšajú motor a všetky prístroje. Kieran odchádza na zásobovanie a Melanie začína byť nervózna. Ako by sa chcela otočiť, povie im, že aj ona potrebuje jesť a pustia ju na lov, keď doje, počuje čudný zvuk a ide za ním do knihkupectva. Nakúkne a vidí skupinku detí komunikujúcich s brúčením. Melanie pochopí, že sú ako ona, keď zrazu jeden vojde dnu a povie ostatným, že niečo zacítil. Všetci ho nasledujú späť v mobilnom laboratóriu, je Caldwell čoraz chorlavejší a informuje Justinu, že má sepsu. Potom začne znova hovoriť o Melanii a o tom, ako potrebuje svoj mozog a chrbticu.
Zrazu sa Melanie vráti a povie im o deťoch, ktoré videla presvedčená, že budú polovať na Kierana, ktorého videl kráčať po ulici a zrazu nájde na zemi neotvorenú plechovku. A potom ďalšiu, kým neuvidí obchod a vlezie pod okenicu, aby sa dostal dovnútra. Raz vo vnútri začne jesť a trochu prezerať špinavé časopisy. Za ním sa objaví dievča, vystraší ho, naláka ho medzi trámy obchodu a na chvíľu sa objavia ďalšie deti. Keď sa k ním pridá ich vodca, všetci spolu zaútočia na Kieran. Ale keď prídu za Kieranom, nájdu ho už mŕtvého. A keď výjdu z obchodu, už na nich čakajú deti pripravené zjesť aj ich. No Melanie vyzve vodcu deti na súboj. Porazí ho a ukáže každému, že je najsilnejšia a tak ich deti nechajú ísť. Prídu do laboratória, aby videli, že dvere sú otvorené. Keď vojdu dovnútra, Caldwell ich uspí pomocou nejakého plynu. Ťahá Melanie smerom k doske, aby vykonala svoju procedúru, ale zastaví sa, pretože ju strašne bolí ruka. Na chvíľu sa otočí, aby to napravila. Ale keď sa otočí späť, Melanie je už pri vedomí a v pozore. Rozprávajú sa a snaží sa presvedčiť dievča, aby sa vzdalo, aby mohla všetkých zachrániť svojou vakcínou. Melanie takmer súhlasí, ale položí poslednú otázku, ktorú chce vedieť. Či si lekár myslí, že je nažive, alebo len napodobňuje ľudské správanie. Caldwell odpovedá prvému, potom dievča hovorí: prečo by sme mali zomrieť? Aby sme ťa zachránili. Melanie vybehne a nechá doktora v laboratóriu. On ju ale nasleduje, a to bez hociakej zbrane či ochrany. Caldwell je okamžite obklopený zombie deťmi, zatiaľ čo dievča ide k obrovskej hube, ktorú našli pred ňou, zapáli ho s úmyslom aktivovať spóry. Žiaľ, Parks ju tiež nasledoval a nakazí sa. Požiadajú, aby ho zastrelila skôr, ako sa stane jedným z nich. Neskôr sa Justino prebudí v laboratóriu chránená pred spórami. Uvedomí si, čo sa vlastne stalo a zistí, že nebude už môcť výjsť, aby sa nenakazila aj ona. Niekoľko dní na to už znova vyučuje Melanie aj ostatné deti, ktoré ju počúvajú za sklom. Melanie je teraz ich vedúcou a všetci spolu chodia na hodiny Miss Justina.